bratraček George. Toto je naša mamička. No a to je náš ocko. RTVS uvádza animovaný seriál Prasiatko Pepa. Divadelné predstavenie. Pepina škôlka pripravuje divadelné predstavenie. Bude to červená čiapočka. Hurá! Všetky deti majú svoje herecké roly. Musia si to doma nacvičiť. Pepa bude červená čiapočka. Mamička pre ňu vyrobila kostým. Ocko pomáha Pepe skúšať. Dobré, Pepa. Čo povieš? Som červená čiapočka. Výborne. A potom? Idem navštíviť starú mamu. Idem navštíviť starú mamu. Skvelé, Pepa. Psík Danny bude veľký zlý vlk. Detko pes a mamička mu pomáhajú skúšať. Som veľký zlý vlk. Snaž sa nesmiať, Danny. Mal by si byť strašnejší. Skús to takto, Danny. Už mi neujdeš, som zlý vlk. A teraz ťa celú zjem. Vidíš? Áno, to bolo ozaj strašné. Poník Pedro bude hrať poľovníka. Zachráni Pepu pred veľkým zlým vlkom. Som poľovník a... Pedro je trochu hamblivý. Nej, povieš, odoženiem ťa odtiaľto, ty zlý vlk. Choď preč, veľký zlý vlk. Výborne, Pedro. Zajačica Rebeka bude stará mama. Čo mám hovoriť, mami? Počkaj. Na začiatku predstavenia ťa veľký zlý vlk zatvorí do skrine. Potom, pred koncom predstavenia, ťa zachráni poľovník. A ty povieš... Ďakujem. Ďakujem. To je ono, Rebeka. Všetci prišli na školské divadelné predstavenie. Dámy a páni, vítam vás na dnešnom predstavení. Má názov Červená čiapočka. Najprv si predstavíme našich hercov. Vážení, aby sme nerušili hercov, prosím nefotiť. A predstavenie sa môže začať. Stará mama je doma. Ale kto prišiel na návštevu? Som veľký zlý vlk. Výborne, Danny. Nie, Danny zabudol, čo má hovoriť. Stará mama, musíš ísť do skrine. Bež do skrine. Veľký zlý vlk predstiera, že je stará mama. Ja som červená čiapočka. Idem navštíviť svoju starú mamu. Skvelé, Pepa. Ocko, veď vieš, že ma nesmieš fotiť. Ups, prepáč, Pepa. Pokračuj. Idem navštíviť svoju starú mamu. Ty nevyzeráš ako moja stará mama. Aké máš veľké oči? A aké máš veľké zuby? Ty nie si moja stará mama, ty si veľký zlý vlk. Pomôcť, pomôžte mi! Ale pozrite sa, kto prišiel práve včas. Poľovník Pedro. Pomoc, pomôžte mi! Práve včas prišiel poľovník Pedro. Pedro je trochu hamblivý. Pedro, chceš, aby som išla s tebou? Áno, prosím. Si zlý, neposlušný vlk. Zachránil som ťa, starká. Ďakujem. Bravo! To je ono! Pedro, bol si veľmi dobrý. Super! Bol si skoro taký dobrý ako ja. Úžasné! Na slovenskom znení spolupracovali Michaela Drotárová, Marek Majeský, Renáta Rundová, Štefan Bučko, Radomír Zuzula, Ružena Zindlerová, Patrícia Kubovská, Peter Sýkora, Marián Lapoš, Daniela Krausová a Juliana Ďurišová. Vyrobila RTVS 2016.